Gymnázium Jozefa Gregora Tajovského v spolupráci s Michailom Motlom predstavuje film 100 rokov po vojne. Oživené príbehy. Významné výročie, dôležitý medzník, historická udalosť, rozhodujúci moment, potreba pripomínať si, úcta. Tieto slová často znejú pri oslavách okrúhleho výročia. Posledných 100 rokov je v moderných dejinách sveta obrovský časový úsek, nesmierne bohatý na dramatické zmeny v spoločnosti. Ľudstvo v rámci tejto storočnice prešlo dynamickým prerodom. Možno nie každý súčasný človek si uvedomuje, že to, v akom zriadení dnes žijeme, akým jazykom hovoríme, aké hodnoty vyznávame, o tom všetkom rozhodli udalosti spred 100 rokov. Udalosť je však len pojem. Za každou udalosťou stojí nejaký človek, jeho ľudský príbeh, jeho motivácia a jeho konanie. Postupne je toto konanie hodnotené historikmi alebo verejnosťou ako odvážne či hrdinské, rozumné alebo nešťastné. Sme žiaci 3. L triedy Gymnázia Jozefa Gregora Tajovského bilingválnej francúzsko-slovenskej sekcie a rozhodli sme sa pátrať po ľuďoch, ktorí sú schovaní za dejinnými udalosťami. Chceli sme odhaliť ich príbehy, pochopiť ich konanie, odhaliť, čo ich viedlo k tomu, že boli ochotní riskovať, bojovať, obetovať sa. Chceli sme sa vcítiť do ich problémov, chceli sme s nimi prežiť ich príbeh. Takto nejako sa začal odvíjať náš projekt 100 rokov po vojne, oživené príbehy. Projekt 100 rokov po vojne, oživené príbehy si dal za úlohu priblížiť udalosti prvej svetovej vojny mladým Európanom a chce ich viesť k uvažovaniu o tomto globálnom konflikte a jeho dopadu pre súčasný svet. Očakávame, že tento projekt prispeje k zvýšeniu záujmu o toto obdobie a že začnú tiež naozaj uvažovať o osudoch ľudí, ktorí sú postihnutí akoukoľvek vojnou, akýmkoľvek konfliktom. Tiež by sme boli radi, keby sme poukázali na kritické myslenie, hlavne v súvislosti s ideológiami, ktoré šíria nenávisť. A v neposlednom rade nám záležalo aj na tom, aby sme u našich žiakov rozvíjali komunikačné zručnosti, kreativitu a spoluprácu. Náš projekt mal 3 hlavné etapy. V prvej prípravnej fáze sme sa snažili čo najviac inšpirovať a pochopiť sled dejín. Vybrali sme sa na filmové predstavenie Au revoir là-haut od režiséra Alberta Dupontela, ktorý nás uviedol do problematiky prvej svetovej vojny s trhujúcim príbehom, úžasnou výpravou a prekvapivým koncom. Na hodinách diepisu a slovenského jazyka sme sa s našimi profesorkami rozprávali o zákopovej vojne a o dopadoch tohto veľkého konfliktu na usporiadanie povojnovej Európy. Odhaľovali sme osobnosti Milana Rastislava Štefánika a spisovateľa Jozefa Gregora Tajovského, ktorého meno nesie naša škola. Taktiež sme sa venovali literárnej tvorbe z obdobia Prvej svetovej vojny. Pre potreby nášho projektu sme vytvorili blog, na ktorom sme postupne zdieľali všetky naše aktivity a výsledky našej práce. Zároveň tento blog slúžil ako komunikačný nástroj s našimi partnermi na francúzskej družobnej škole. Viete si predstaviť, že by ste mali napísať list na front? My sme si to vyskúšali. Dokumenty a výpovede účastníkov Prvej svetovej vojny z televízie TV5 Monde nám pomohli vcítiť sa do kože vojaka v zákope, ošetrovateľky na fronte, mami, ktorá píše svojmu synovi, sestry, ktorá čaká odpoveď od brata, a takto vyzeral jeden z listov, ktorý sme napísali my. Mon cher Marcel, je commence à m'inquiéter parce que tu n'as pas répondu aux dernières lettres que je t'avais envoyées. J'espère qu'il ne t'est rien arrivé. Dans tes dernières lettres, tu me semblais un peu froid et retenu. La situation chez nous est misérable. Il n'y a pas assez de produits au marché. Pas de beurre, pas de lait, pas de sucre, pas de farine. Même si tu en trouves un peu, c'est incroyable, mon cher. Maman commence à devenir folle. Et papa, il ne sort jamais de son bureau. Il a arrêté de parler avec nous et il est très difficile pour nous de le voir si malheureux. La maison me semble inconnue et vide sans toi, comme si ce n'était pas la maison où j'ai passé mon enfance. Je ne veux que ton retour. On pense à toi, ta petite sœur Elise.
Alliance Française v Banskej Bystrici pri príležitosti z tého výročia ukončenia vojny a založenia Československej republiky zorganizovala vernisáž o vzniku československých légií. My sme tam nemohli chýbať. Naše vedomosti a udalostiach spred 100 rokov prišiel doplniť aj profesionálny historik pán Vladimír Sklenka veľmi pútavou prednáškou. Prípravnú fázu sme ukončili exkurziou v múzeu Milana Rastislava Štefánika v Košariskách. Položením venca na mohyle v Brezovej pod Bradlom sme si uctili pamiatku tejto významnej osobnosti našich dejín. Pre našich francúzskych partnerov sme si z našej exkurzie pripravili film, aby aj oni spoznali generála Štefánika. Cieľom nášho projektu bolo vytvoriť komiksové príbehy v slovenskom a vo francúzskom jazyku, ktorých postavami sú fiktívni, ale aj reálni účastníci Prvej svetovej vojny. Postavy, ktoré sme si vybrali, sú Jozef Gregor Tajovský ako legionár v Rusku, Štefánik a jeho imaginárny príbeh, keby nezahynul pri leteckom nešťastí, malý chlapec, ktorý kvôli vojne osirel, ošetrovateľka vo vojenskej nemocnici, ďalej príbeh o zákopovej vojne z pohľadu Potkana a príbeh o Vianociach z francúzsko-nemeckého frontu. Naši partneri zo školy Lycée Saint-Louis v Saumur sa rozhodli zapojiť do nášho projektu a v rámci spolupráce sme s nimi mali skypovú konferenciu. o 11:11 sme sa zúčastnili odhalenia monumentu na cintoríne Prvej svetovej vojny v Majeri, na mieste, kde bola jedna z najväčších vojenských nemocníc v Rakúsko-Uhorsku. Týmto spôsobom si aj mesto Banská Bystrica pripomenulo ukončenie vojny. Vyvrcholním nášho projektu bola vernisáž na gymnáziu Jozefa Gregora Tajovského, na ktorej sme predstavili naše vytvorené komiksy. Tie sú prístupné aj v elektronickej verzii na našom blogu. Hrdo sme sa podelili s našimi spolužiakmi o výsledky našej práce. Zároveň sa tešíme, že k našim komiksom sme mohli pridať aj komiks našich partnerov zo Saumur, ktorý rozpráva príbeh ich bývalého žiaka, pilota, účastníka Prvej svetovej vojny. Vytvorili sme 7 komiksov, ktoré chceli zachytiť udalosti spred 100 rokov a predstaviť ich tak, ako ich dokážeme vnímať dnes my. Pátraním po príbehu sme objavili rôzne historické zaujímavosti, pochopili rôznorodé súvislosti, zlepšili si francúzštinu a v neposlednom rade sme sa učili pracovať ako tým. Naša kreativita dostala príležitosť naplno sa rozvinúť. Mohli sme využiť všetky umelecké schopnosti, ktoré máme, od písania, kreslenia, grafického spracovania, filmového natáčania až po strihanie. Pred 100 rokmi skončila jedna z najstrašnejších vojen v dejinách ľudstva, Prvá svetová vojna, ktorá pripravila o život takmer 10 miliónov mladých ľudí. Na hroboch týchto obetí vyrástli červené maky. Po tieto dni sme sa aj my ozdobili červenými makmi, aby sme vzdali úctu a to, že nezabúdame. Nezabúdame. Dokázali to aj naši žiaci, ktorí sa zapojili do medzinárodného slovensko-francúzskeho projektu Storočnica a cez oživené príbehy chcú priblížiť osudy niektorých hrdinov a tak dokázať, že nám dejiny nie sú ľahostajné. Na dejepise učíme fakty, príčiny, dôsledky. Málokedy máme čas, príležitosť rozprávať sa aj o niečom inom. O ľuďoch, ktorí v tom čase žili, o ich prežívaní, o ich radostiach, trápeniach. A práve takéto projekty sú vynikajúcou príležitosťou na to, aby sme si uvedomili, čo sa skrýva za štatistickými číslami, že sú to konkrétni ľudia, konkrétne osudy a väčšina z nich by asi dala prednosť tomu narodiť sa v inej dobe, v inej situácii. Všem my vždy máme len možnosť žiť v tom čase, ktorý je nám daný a spraviť s ním, čo dokážeme. A tento projekt hovorí o práve takýchto ľuďoch. Donc ce projet, en plus d'être historique, c'est aussi un projet linguistique, bien sûr. Des compréhensions écrites, des compréhensions orales de documents authentiques, mais avec une motivation supérieure, puisqu'il y a un but
Les élèves avaient un but précis pour rechercher des informations, pour comprendre la langue. Ils ont bien sûr produit des écrits français assez nombreux. Et puis enfin, il y a ce côté créatif de la bande dessinée qui allie texte et puis surtout graphisme. Donc une motivation supérieure et puis surtout un produit fini agréable à lire et motivant. Veľmi sa mi páči tento projekt, a to hneď z dvoch dôvodov. Prvý je ten, že sa vraciame k udalostiam prvej svetovej vojny, ktorá je možno trošku zatienená udalostiami druhej svetovej vojny, keďže možno viacej sa o nej píše, viacej sa tvorí filmov. A som rada, že sme sa spolu, že sme vypátrali osobnosti, že sme sa vracali k udalostiam, k ľuďom, k ich príbehom, k ich svedectvám a takisto k osobnostiam, ktoré prispeli, ktoré sa zaslúžili o vytvorenie Československa, čo malo veľký význam pre naše dejiny. A druhý dôvod je práca s touto triedou, pretože sú to žiaci, ktorí sú veľmi šikovní, vo všetkých oblastiach sa mohli prejaviť. A vlastne spracovať takúto ťažkú tematiku, ako práve svetová vojna, do komiksov naozaj nie je jednoduché. A som veľmi rada, že sa na to podujali a výsledok je úžasný.